Myška Hryska si hodila cez rameno maličký batôštik na dobroty, do ktorého si na cestu pre každý prípad zbalila pár sušených čučoriedok, ktoré zostali v komore od leta, a hneď sa dala do kroku. Kde aj len tie dobroty na vianočnú večeru zoženiem, hovorila si, ako tak kráčala lesom. Celý smrekovec ležal pod snehovou perinou a zvyšne zasypané semienka, huby ani žalúde sa jej hľadať a vyhrabávať nechcelo. Potom jej ale niečo napadlo. Pri papradi zahla doľava a rozhodla sa vyraziť medzi domčeky ostatných zvieratiek. Keď im poviem, že máme s Ryskou a Kiskou veľký hlad a žiadne jedlo, určite im to bude ľúto a podelia sa so mnou o zásoby. To si myslela a rýchlo zjedla sušené čučoriedky, aby nebudila podozrenie. Keď mala plán vymyslený, hneď sa jej išlo lepšie a dokonca si pritom pohvizdovala. Vôbec nemyslela na to, koľko mali ostatné zvieratka práce so zháňaním zásob. Ako prvý stretla strom veveričky Ryšavky. Skryla si batôštik za kameň pri cestičke a zaťukala na kmeň. Veverička Ryšavka, prosím, pomoc, zavolala. Ryšavka vystrašene zamrkala z dutiny v strome, keďže sa zľakla, čo sa stalo. Zospodu na ňu smutne pozerala Hryska. Čo si myslíš? Podelí sa s ňou veverička o zásoby? To si povieme zase zajtra.